Thank you.
tak. Ano.
大牛。Gracias.
Ja som zaspal, za chvíľočku som tam.
Lopez, no? Ciao. Vediamo un po' io. Questo da Magnini, c'è questo da Magnini. Poi andiamo su. Ešte môžem. Ešte môžem. Tam nemá nikoho. Potom sa mohol opýtať, kde to chce. Ale dobre. Vieme. Ale aj má tu 4 môžem. Hneď strieľať. Áno, mám to 4 môžem. No. Čaš. Tam sa to, to inak. Thank you.
Tečku. Ježiš! Alex! Ty kokos, to nebol gol. To bola šanca. To bola šanca. Sám prebral. Áno, vytiahni tu za vlasy, budeme žakať. Aby to nelutovalo, aj Maťo tedy sám. Nestaň, nebude nič lutovať. Thank you.
Ale je pekne starší ten pred, ako ho bolo počuť stále. Hej. Tiež to je chcel. Thank you.
Nevšimla jsem si, lebo jsem se a já jsem se dívala na okno. Thank you.
Чуни ли Томаш Копа? Začiatku som ho registrovala a potom už znovu ho nie. Aj u nás, keď ideme, tak museli z nej by bolo zobrať autom do Hamrov, aby sa dostavili na autobus a tam všetci čakáme.
da tako da rade verno, verno učine, všetci dokážu prísť. No, a ja idem milosť pána zobrať dole na kvartiele, jak superstar a doviezť ho k autobusu, aby sme mohli vycestovať. Len to je to, ako keby ich mal náš tréner viacej, tak ako neriešiť proste. Nebudeš chodiť, nechce sa ti dovidenia. Len on tam nemá koho postaviť, veď máme jedného na sliedanie, aj to tá, tak neviem, čo je hral fotbal. Je to veľa, to asi mi nechne. Takže to... Je to ťažké potom. Tak na tréningoch si on, oni kúchajú, teda, kde kúchajú. Rodený brankár, Tomáš mal byť brankár. Hovorí si to vychutná, ja. Vieš, a rovno by to predtváral. Dobre chytá. To by čo, Ferko ani dá fotku, čo? Neviem. Thank you.
Čakaj, že bude pískať. Aha. Čo sa no poďme sa. Ej, škoda. Hýbať sa, hýbať. To len
Fotbal. Už som to vzdala teraz. To veľa. Nechcela, mne ho to nebavilo. Ja len keby ho tak bavila hudobná ako fotbal, tak by to bolo super. Áno. Skôr sluch má, ale toho nebaví. Fotbal ho strašne baví, ale nejde. Hovorím, keď sa to spárovať dalo. Takže aspoň jedno. Hrdinovia, sme išli autobusom veľký. Áno, to už pereči, kto to mohol. A potom taký nebol niečo rozhodca, náš tréner začal mať rozhodcu. A to bolo celé zle, potom úplne zostali detská rozhodené. Potom nešlo, potom sa medzi sebou začali toto hoj, celé zle. A ako krásne hrali posledných 20 minút. Keby boli takto celý zápas, hrali, tak neviem o čom. Ja, lakne sa, ja hovorím, Domino, čo bojíš, ak ty ho tri razy obehneš. Strašne sa zlakne. On potom... Ono to príde veľkom. Asi, no. Lebo to on môže... Ty máš aj rýchlosť, že ty... Aj kebyže nechceš, tak ho obehneš. Potom, no. Asi, ako dobra.